Aha. Trošku viac zvuku do mikrofónu. Yeah. Možno práve, brácho. Yeah. Dobre viem, čo je to prechádzať sa nocou stále sám. Dobre viem, čo je to podávať sa životným hrám. Dobre viem, čo je to, keď to svetlo nesvietí jak má. Keď všetko ide ťažko a keď sa to nedá. Vtedy treba dvihnúť hlavu, vtedy treba dvihnúť zrak. Zamerať sa priamo na cieľ a nehať všetko tak. Možno si bol na kolenách a možno si práve zdvihol. Dovol mi zagratulovať ti, že si to vôbec stihol. Možno práve teraz krvácaš a možno ranený si. Život hraje svoju hru a ty do nej vsadený si. Možno práve preto treba dobojovať všetky boje. Pozrieť dopredu a zistiť, že vlastne o čom to je. Možno práve prehrávaš a podpisuješ diablovi. Možno práve pozeráš, že partner ti dá doby. Možno je ti to už jedno, tak osud sa hraj. Kričíš na plné hrdlo, ale neboj, bude fajn. Treba zdvihnúť hlavu hore. A ísť ďalej. Dobre viem, čo je to. Možno sa ti práve darí a možno ne, ale neboj sa, bude to dobré. Zdvihni hlavu hore. Možno práve teraz zlatí do očí ti pravda hola. Možno práve teraz začína sa nová kapitola. Možno sa ti práve nedarí a na tvári máš klapky. Treba postaviť sa, zamakať a nasadiť si klapky. Ty neboj sa, dáš to, veď dobre poznáš to. Osud meše karty a rozdávaj ich, hráš to. Tak pome, machni, nesťažuj sa, sklapni. Každý máme svoje, nelen ty, svaly napni. A možno práve teraz je čas na tvojej strane a nerešiš, čo všetko sa stane, či nestane. A možno teraz ležíš si a vychutnávaš chill a hltáš túto hudbičku do posledných chvíľ. Hej, ja viem, že je to ťažké, ja viem, že život je krutý, ale zdvihni tú hlavu a kráčaj ďalej za svojím cieľom. Hej, moja gamba. Vychutnaj to.